Dnes vás vítame na komentovanej prehliadke výstavy Prázdna stolička. Do Starého Lícea sem dorazila priamo zo Slovenského národného múzea v Bratislave. Môžeme začať práve grafikami, ktoré robil náš bývalý absolvent Tobiáš Cingel. V súčasnosti grafik, ktorý sa zaoberá práve aj takýmito výtvarnými prácami. A toto sú jeho grafiky, na základe ktorých my sme si aj vybrali logo, typické pre našu prázdnu stoličku, pre celý projekt. A to je logo, ktoré symbolizuje stoličku, pretože po 102 vylúčených žiakov židovského pôvodu zostalo 102 prázdnych stoličiek a zároveň tam máme aj symboliku takého rebríka, ktorý ide smerom dohora, pretože z týchto 102 žiakov vyše 50 druhú svetovú vojnu neprežilo. Celá výstava sa začína situáciou v Prešove v rokoch 1939 až 1945 počas druhej svetovej vojny. Zachytáva práve rôzne antisemitistické nálady, ktoré sa už v tomto období v Prešove objavili. Môžeme vidieť nápis na stĺpe Von Žide marš, alebo cez celé korzo išiel nápis Židia z korza von. To je na tomto portréte. Zároveň mapuje aj situáciu, koľko Židov v danom období v Prešove žilo. Potom prechádzame k situácii priamo v Evanjelickom kolegiálnom gymnáziu. Podarilo sa nám získať dobové fotografie, ktoré získavame veľmi krvopotne, musím povedať, a naozaj nám potomkovia svojich predkov tieto fotografie dali. Mnohé sú jedinečné v tom, že zachytávajú život študentov na školskom dvore alebo aj priamo v škole. Môžeme vidieť, že v telocvični bol sklad nemeckých zbraní, takže žiaci sú priamo pri zbraniach. Jednou z najzaujímavejších častí celej výstavy je zoznam žiakov zo školskej ročenky alebo z takej výročnej správy z školského roku 1939 až 1940, kde sa nám podarilo vlastne v porovnaní s ročenkou o ďalší školský rok neskôr porovnať a zistiť, že 102 žiakov bolo vylúčených. Tieto zoznamy chystali naši študenti. Tu sa musím pristaviť pri knihe Záblesky v temnote, kde pán profesor Čurlík, učiteľ biológie a geografie, počas pandémie natrafil na knihu, keď sme boli doma, Záblesky v temnote, a pri čítaní tejto knihy zistil, že ju napísal Robert Zvi Bornstein, ktorý vlastne navštevoval naše kolégium a spomína vo svojich spomienkach na to, ako bol v tercii vylúčený zo školy. Nám sa podarilo pána Bornsteina vypátrať a ako jeden z posledných preživších vlastne bol taký ochotný, že s nami urobil takú online hodinu, ktorej sa zúčastnili žiaci kvarty v tom čase, čiže vekovo ako deviataci. Títo študenti pokračujú na projekte školskom Prázdna stolička do dnešných čias, pričom sú v súčasnosti už maturanti. Prežili sme s pánom Bornsteinom úžasnú hodinu, kde si on práve spomína na celú situáciu v Prešove, že čo všetko tam zažil. A asi najsmutnejšia spomienka jeho, ktorá bola, že odišiel ako 17-ročný do povstania a jeho otec pri posteli plakal, aby nešiel do vojny, lebo sa z nej už nevráti. Ale pravda bola presne opačná. Pán Bornstein prežil a jeho obidvaja rodičia zahynuli v koncentračnom tábore. Teraz môžeme prejsť do vedľajšej miestnosti, kde výstava pokračuje veľmi zaujímavými nielen panelmi, ale aj priamo rôznymi predmetmi, ktoré sa viažu k danému obdobiu. Našim študentom sa podarilo vyrobiť tento stĺp, na ktorom jasne vidno, aké antisemitistické a protižidovské nálady v období druhej svetovej vojny na Slovensku a v slovenskom štáte pretrvávali. A tu môžeme hľadať presne aj korene toho, čo všetko sa neskôr odohralo. Pri pátraní po životných príbehoch sa nám podarilo okrem pána Bornsteina dostať kontakty aj na ďalších potomkov, žiakov, ktorí navštevovali našu školu. Sme veľmi vďační za spoluprácu s Juliou Sherwood. Je to dcéra pani Agneši Kalinovej, ktorá sa volala Zaslobodná Farkašova a chodila do našej školy, konkrétne do 6. triedy.
Nám sa podarilo získať aj báseň, ktorá sa volá Oda na matiku, keď sme mali raz stretnutie absolventov školy, tak pred vyše 20 rokmi, tak jeden z bývalých študentov, už starý pán, doniesol túto odu do školy a dal ju práve pánovi profesorovi Čurlíkovi. Tá oda je písaná v šarištine, hovorí o tom, aké nezbedy vystrájali ako študenti, ako chodili poza školu, ako ich triedny učiteľ naháňal po škole, ale končí sa veľmi nešťastne, pretože hovorí o tom, že do triedy chodil matematický génius Laci Bergman, ktorý nakoniec bol transportom prevezený do koncentračného tábora, z ktorého sa už vlastne nevrátil. Takýchto príbehov židovských žiakov máme oveľa viac v našej škole, ale rada by som upozornila aj na príbeh Eleny Maradíkovej, ktorá chodila do 4. triedy a opäť máme množstvo fotografií od jej potomkov, ktorí nám dali teda rôzne materiály. Zaujímavý je v tom, že ide o evangelickú rodinu, ktorých starý otec, teda Ondrej Maradík, na tejto fotografii ho môžeme vidieť dole, bol policajným inšpektorom, tu stráži Jozefa Tisu, ktorý káže pred chrámom svätého Mikuláša v Prešove. A o rok na to vlastne Ondrej Maradík bol poslaný do koncentračného tábora, ktorý neprežil, a to kvôli tomu, že pomáhal židovskému obyvateľstvu a niektorých ukrýval a avizoval vlastne rôzne razie, ktoré tam prebiehali. Môžeme sa pozrieť aj na túto fotografiu, ktorú sa nám podarilo vlastne vyrobiť. Na nej môžeme vidieť práve spomínanú 4. triedu, kde 13 žiakov bolo židovského pôvodu. Žiakov sa vždy pýtame, keď navštevujú alebo návštevníci našu výstavu, skúste nám povedať, ktorý z nich bol žid, ktorý bol iný. Nám sa nakoniec niektorých aj podarilo identifikovať, ale samozrejme nie je možné, aby sme na základe toho, ako človek vyzerá, vedeli posúdiť, aké je národnosti. Môžeme vidieť aj predmety, ktoré dotvárajú vlastne dobovú situáciu. Bicykel z roku 1942, ten má samostatný príbeh, naozaj ho môžete spoznať, keď medzi nás zavítate. No a ďalšie príbehy, ktoré sa vlastne práve končia aj tým, že máme zmapované dievčatá, ktoré boli poslané do koncentračného tábora v prvom transporte v marci 1942. A z nich vlastne 6 bolo transportovaných a prežili len 2 dievčatá. S našimi študentmi okrem tejto výstavy robíme aj ďalšie iné aktivity a jednou z nich bolo aj to, aby sme naozaj nikdy nezabúdali na bývalých žiakov Evangelického kolegiálneho gymnázia, a preto žiaci napísali 102 mien na tieto kamienky ako spomienku na to, aby sme nikdy nezabudli. Takisto zoznam mien máme zverejnený aj na plátne, ktorý môžete takisto vidieť na našej výstave. Sme veľmi radi, keď sem prídu aj ľudia, ktorí spoznajú mená svojich predkov na tomto zozname a pomáhajú nám s tým, že nám donesú nejakú fotodokumentáciu alebo nejaký predmet ako spomienku na nich. Naozaj našim hlavným cieľom je, aby sa toto nikdy viac neopakovalo, aby žiaci z akéhokoľvek dôvodu, či je to sociálne postavenie, vierovyznanie alebo nejaká inakosť, nikdy neboli dôvodom na to, aby museli opustiť školu a nemohli študovať.